Vedel som, že mi to povieš. Čakal som, že Ozana zastavíš pred tým, ako pôjde za mnou. Prečo? Prečo? Pretože ak utečiete, potvrdí sa tá nepríjemná vec o vás dvoch. Dali sme si urobiť test. Keď odídeme, prídu vám výsledky. Hovoríš, že Zeynep bude očistená? Keď ma rodičia stratia, pochopia, čo urobili a ako sa starám o svoju manželku. Ja neviem. Nihan to nebudem môcť povedať, Ozan. Nebude o tom vedieť, prisahám. Ty, to Nihan určite raz prezradíš, Ozan. Neprezradím. Ide predsa o našu budúcnosť. A čo súd? Čo bude so súdom? Všetko to zas necháš na mňa? Obaja veľmi dobre vieme, že nájdeš spôsob, ako to vyriešiť. Máme z té plány. Inak by to ani nemohlo byť. Si Emirko z Žuolu. Ak chceš, dosiahneš všetko. Nihan, nepovieš ani slovo, jasné? Prisahám na svoju česť, Emir. Budem ti veriť. Ale... Zeynep, nemusíš upratovať, ja... Prepáčte, môžem vás poprosiť? Môžem poprosiť tieto šaty? Môžete mi ich zabaliť? Iste. Sú veľmi pekné. Aj tie mi zabalte. Našla som to, keď som ti ukladala veci do skrine. Daj mi to. Zabudnúť však, braček. Viac sa mojich vecí nedotýkaj. Prečo si ubližuješ, Kemal? Nihan nebude nikdy matkou tvojho dieťaťa. Ona si zobrala Emira. Nihan si tvoju lásku nezaslúži. Nikdy si ju nezaslúžila. A prečo mi to teraz hovoríš, Zeynep? Pretože ty ju stále veľmi ľúbiš. Aj keď tvoju sestru obvinila zo strašných vecí, teba úplne zničila. Nechala ťa a ty ju stále ľúbiš. Ty na ňu nechceš zabudnúť. Nebojuješ. Dobre, Zeynep, dobre. Nihan sa nikdy s Emirom nerozvedie. Povedz mi, budeš schopný mať vzťah s vydatou ženou? Tak prečo si takto ubližuješ? Stačí, Zeynep. Stačí. Dali sme si urobiť test otcovstva. Zopakuj mi to.
Dali sme si urobiť test otcovstva. Prinútil ťa Ozan. Nie, ja som chcela. Ako si to mohla urobiť, Zeynep? Ako si sa mohla znížiť na takú úroveň? Mám čisté svedomie. To oni sa budú hanbiť. Keby som z hrdosti povedala nie, tak by uverili tým klamstvám. Nie je dôležité, čo povedia ľudia. Z úcty k sebe si to nemala urobiť, sestrička. Takto je to lepšie, braček. Dôveruj svojej sestre. Všetci budú ľutovať, čo povedali. Ublížil si môjmu bratovi. Prečo by som ja neublížila tvojej sestre? Doteraz sme platili iba my, Kemal. Nech teraz platia oni. Budeš sa od nich držať čo najďalej. Inak ma stratíš, Zeynep. A čo ty? Budeš sa držať ďaleko od Nihan? Z Nihan je už koniec. Skončili sme? Skončili. Už si ako všetci ostatní. Maziye karışıp sevda yeminim bir anda unuttum seni eminim maziye karışıp sevda kalbimde kalbine yok bile kinim bence artık sen de herkes gibisin bence artık sen de herkes gibisin.
karşıma sevdalı yeminim bir anda unuttum seni eminim kalbimde kalbine yok bile kinim bence artık sen de herkes gibisin bence artık sen de herkes gibisin. Za tvojho brata moja sestra. Nepozeraj sa tak, prosím. Prosím, nie. Nihan. Čo sa stalo? Ja naozaj neviem, ako budem žiť s touto novou Nihan Yasemin. Ako budem žiť? Ako to urobím, Yasemin? Povedz mi to. A kde sú? Ako ti mám veriť? Chceš to riskovať? Veľmi sa mi páči tvoja odvaha. Nie sme priatelia. Viem, sestrička. Takto mi už nikdy nehovor. Prečo? Nepáčim sa ti ako tvoj brat? Už to nehovor. Na čo sa pozeráš? Keď som bol dieťa, najviac som žiarlil na súrodencov. Vždy som si hovoril, že nikdy nie sú sami. Majú sa s kým hrať, majú kamaráta, ktorý ich bude mať navždy rád. Myslel som si, že keď má človek súrodenca, v živote ho nečaká nič zlé. Ak sa chce človek mýliť, musí mať rodinu. Najväčší nepriateľ pochádza z nej. Ako my. Ako my. Hosť hostia rád nemá, ale ty aj tak otvor dvere. Otvor dvere. Vítaj. Môžem vojsť? Iste. Asu, nerád ťa vidím samú. Nerob si o mňa starosti. Teraz potrebujete byť so sestrou sami. Stalo sa niečo? Sadni si. Čo sa stalo?
Nič nové. Len to, čo sa deje roky. O čom to hovoríš? Kemal, nestraž ma. Čo sa deje? Asu, ja ti nemôžem nič sľúbiť. Myslíš to, čo ti povedal môj strýko? Teraz nehovorím o závete tvojho strýka. Poznáš moje srdce. Poznám. Nihan. Zakorenila sa vo mne. A to semeno sa vo mne premenilo na les. Niekedy si hovorím, že si zoberiem život a všetko to skončím. Ale dobre viem, že ona trpieť nebude. Preto ti nemôžem klamať. Ona bude so mnou do posledného dychu. Do posledného dychu. Takáto je pravda, Asu. Prečo mi to hovoríš, Kemal? Aby si to vedela. Len aby si vedela, ako to celé bude. Nihan vo mne neumrela. A neumrie. Ale nemôžem s ňou byť. Skúsim byť iný Kemal. Toho Kemala môžem zmeniť. Môžem ho nechať v minulosti. Všetko môžem zmeniť, Asu. Úplne všetko. Takže ak chceš takéhoto muža, Chcem to. Všetko bude, ako chceš, Kemal. Dám celý život za možnosť, že ma možno budeš ľúbiť. Veľmi ťa ľúbim, Kemal. pôjdeš so mnou životom. Pôjdem. Ale nebude to ľahké. To nevadí. Príjmem všetko. Ak nešťastie, tak nešťastie. Stačí, že budem s tebou. Zoberme sa hneď. My dvaja si veľmi pomôžeme. Áno, Asu. Budem ťa milovať. Prisahám. Čo som to urobila, Yasemin? Čo? Všetko si to urobila pre Kemala, Nihan. Takáto láska chce viac ako len srdce. Ale on ma nenávidí. Namiesto toho, aby ťa miloval vo väzení, nech ťa nenávidí na slobode. Ale ty predsa veľmi dobre vieš, že Kemal ťa bude vždy milovať. Bude ma milovať aj napriek tomu, že som pred neho prišla ako Emirová manželka? Kemal, ktorý si myslí, že som očiernila jeho sestru, aby som sa pomstila za svojho brata, ma bude milovať? Kemalovo srdce by to nevydržalo. Navždy ste Kemal a Nihan. Vaša láska je nekonečná. Zavoláme si.
Takže už aj ty ma nenávidíš? Na jednej strane môj brat, na druhej muž, ktorého milujem. Povedz mi, čo som urobila, že ma obaja nenávidíte? Áno, som na teba nahnevaný. Ale mám ťa rád, to dobre vieš. Nemaj. Neprežívajme toľko bolesti zbytočne. Poď, Asu, poď. Zoberiem ťa k nám domov. Pôjdem, ak budem spať s tebou. U teba nie je miesto. Nerob si o mňa starosti, buď v pohode. Dnes si zo mňa urobil najšťastnejšiu ženu. Tu mi nikto neublíži. Dobrú noc. Dobrú noc. Z mojej sestričky bude nevesta. Teda, ak to tvoj brat dovolí. Od koho si ťa vlastne vypýta? Odo mňa alebo od otca? Veď môj otec ešte stále nevie, že má takúto dcéru. Odíď odtiaľto. Asu, čo si myslíš, že Kemal urobí, keď zistí, kto si? Svoju najväčšiu lásku stratíš skôr, ako sa zasnúbiš. Nie. Oženil by sa s tebou, keby vedel, že za touto nevinnou, zraniteľnou tvárou je falošná vydieračka. Keby vedel, že si žena, ktorá plánuje chladnokrvné vraždy. Ja som nič neplánovala. Bola som oklamaná. Ale nehovor. Bola si spoluvinníčkou tvojho strýka? Bola. Ak chceš žiť a nestratiť svojho Kemala, dáš mi úplne všetko, čo máš. Kemal? Kemal, ja tomu neverím. Kde si ju našiel? Čo tu robíš, Kemal? Prišiel som si po teba. Nerozumiem. Nedokážem sa ťa vzdať. Ty sa ma nevzdáš? Nevzdám. Ak sa vzdám teba, tak sa musím vzdať aj seba. Prepáč mi. Prepáč, Kemal. Odpusti mi. Prosím ťa, odpusti mi. Odpusti mi, Kemal. Nihan?
Nihan. Nihan, vstaň. Ty si stále myslíš, že ti Kemal odpustí? Môžeš byť ticho. Naozaj nemám silu, aby som počúvala tvoj hlas. Potom sa nedozvieš tú úžasnú správu. Čo sa stalo? Emír, povedz, čo sa stalo? Kemal sa žení. Včera požiadal Asu o ruku. Kam ideš? Nihan, kam ideš? Bože, vďaka ti, stvoriteľ. Konečne si sa usmial aj na nás. Drahý synček, syn môj. Gratulujem ti, syna. Synček môj. Ďakujem, otec. Veľmi si ma potešil, Kemal. Hneď teraz musíme urobiť to, čo sa patrí. Áno, hneď poďme k pánovi Hakimu na pýtačky. Pán Haki tu nie je. A veľmi dlho tu nebude. Kde je? Takto si to želal, mama. A to vážne? No tak, drahá, vypočuj si syna. Ale s vaším dovolením sa čo najskôr zasnúbime. Samozrejme. Hlavne, že to chceš. Aj dnes večera chceš. Čo poviete na stredu? Ako ty chceš, Kemal. My s tvojou mamou pripravíme všetko na zásnuby. Nihan. Nihan. Si v poriadku. Si v poriadku. On sa ma vzdal. On sa ma vzdal. On sa ma vzdal. On sa ma vzdal. Kemal sa ma vzdal. Kemal. Kemal sa ma vzdal. Dobre. Pokojne. Pokojne. Nihan, upokoj sa. Tak, Tarik, kedy ťa oženíme? Už ste stanovili dátum toho šťastného dňa? Nie, veľmi by som to chcel, ale ešte nie. Prečo? Ešte stále neskončil ten súd.
Banu je z toho nervózna, čo chápem. Bojí sa, že sa výsledok dotkne aj mňa. Teraz je strašne nervózna. Má samozrejme pravdu. Výčiny tvojho brata sa nedotýkajú iba mňa. Má široký záber. Počúvaj ma. Chcem sa s tebou porozprávať o niečom, čo súvisí s týmto prípadom. A ide o Zeynep. Teraz nerozumiem. Kemalov útok ovplyvnil život tebe aj Banu, to vieme. Predstav si Ozana a Zeynep. Boli veľmi zmetení a niečo odo mňa chceli. Čo chceli? Aby som im pomohol s útekom. Ale to... Nie je to nebezpečné? Nemá Ozan náhodou zákaz vycestovať do cudziny? Ak by utiekol, bude to vyzerať, že je vinný. Povedal som, že im nemôžem pomôcť. Ako by som to vysvetlil svojej manželke Tarik? Ale ak Ozan utečie, pomôžem im, pretože tým, že utečú, si zachránia životy. Budem ich podporovať. Tvoja sestra a jej dieťa nesmú prežívať strach z väzenia. Ja sa zbavím obvinenia, s ktorým nič nemám, a ty sa skôr, ako sa vyšetrovanie začne, zachrániš a bude z teba ženích, Tarik. Tak čo, ideš do toho? Samozrejme. Som pripravený na akúkoľvek spoluprácu. Stačí, že z toho všetci výjdu čistí. Leila? Bože, čo sa ti stalo? Vedela si to? Čo? Keď si so mnou večer hovorila. Vedela si, že sa Kemal ožení Zasu? Čo? Asu a Kemal sa budú brať? Tebe to nepovedal? Nie. Kto to povedal tebe? Povedal mi to Emir. Ach, Nihan. Ty vážne veríš všetkému, čo ti Emir povie? O niečom takom by neklamal. Je to Emir, od neho sa dá čakať všetko. Haló, Kemal? Dobré ráno, Leila. Dobré ráno, Zlatko. Ako sa máš? Dobré som u našich. Leila? Bude svadba, svadba! Leila, môžem sa u teba zastaviť. Mám pre teba správy. Ty sa oženíš Zasu? Áno. Drahý, ja ti zavolám neskôr, dobre? Stalo sa niečo? Nie. Zavolám ti neskôr. Nihan moja. Zlatko moje, pozri. Nihan. Čo som čakala? Nihan, neplač, prosím ťa. Ja ani nemám právo trpieť. Kvôli mne. Všetko je to kvôli mne. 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 Nech sa páči. To sú vaše pasy a letenky. To bolo rýchle. Emirko z Jewelu pracuje pre vás. Kedy odchádzame? V stredu večer. Myslím túto stredu, 8. Dovtedy nesmie nikto nič tušiť, je to jasné? V stredu večer pôjdete z Istanbulu priamo do Grécka. A potom?
Bude vás tam niekto čakať. Zariadi, aby ste sa bezpečne dostali kamkoľvek budete chcieť. Ak chcete, môžete trochu cestovať. Zeynep, bola si už v zahraničí? Nie, nebola. Fajn. Trochu si vyvetrajte hlavu. Precestujte trochu Európu. Ja zatiaľ premyslím do posledného detailu váš nový život. Všetko zariadím. Vyrieším všetko ohľadne práce. Ak si to na poslednú chvíľu nerozmyslíte. Neboj sa. Chcem žiť so svojou manželkou a dieťaťom bez strachu z väzenia. To je na vás. Ja vás iba podporím. Nikdy ti to nezabudneme. Keď sa Nihan dozvie, že ste utiekli, bude sa snažiť zistiť prečo. Nepozerajte sa tak vystrašene. Už som našiel osobu, ktorá vám pomôže. Koho? Buď trpezlivá. Dozvieš sa. Jediné, čo musíte urobiť, je to, na čom trvám. Musíte mi s Nihan pomôcť, rozumieme si? Neboj sa. Sľubujeme. Poď, Zeynep. Sestrička, ako sa máš? Dobre, kým si mi nezavolal. Volám, aby som ti pripomenul dohodu. A ja ti dovolím, aby si sa s Kemalom zasnútila. Dobre. A viac mi nevolaj. Prepáč, ale si moja sestra. Veľmi mi chýba tvoja nenávisť. Prosím ťa, povedz mi, že si niečo našiel. Hľadám Asu. Neboj sa, ja to nájdem. Ale máme čas len do stredy. Prečo do stredy? Pretože v stredu sa zasnúbim s Kemalom. Niečo sa tým pre teba zmení? Nie. Lejla? Zlatko. Povedala si, že zavoláš. Mala som veľa práce. Hnevá sa, že som ti to nepovedal ako prvej? Nie, Kemal, nehnevám sa. Aj sebe si to povedal prvýkrát, keď si to povedal jej. Myslíš, že je to chyba? O mňa nejde, ty si odpovedz. Veríš, že budeš šťastný? Skúsim to. Najskôr to vyskúšaj, až potom sa ožeň. Lejla, budeš stáť pri mne. Ale samozrejme, že budem, Kemal. Si ako môj syn. Zobudila si sa, poď. Myslel som si, že si sama, Lejla. Gratulujem. Dátum svadby už máte? Ešte nie. Zásnuby máme túto stredu. Budete mať obrad? Ale no tak, Nihan, snáď tam nechceš ísť. Prečo nie? Ak budeme pozvaní, prídeme.
Isteže. Spolu s manželom. Zastavím sa neskôr, Leila. Dobré, Zlatko, maj sa. Nihan, čo to robíš pre Boha? Čo som mala robiť, Leila, zabrániť tomu? Raz si rodinu založí. Musí si ju založiť. Aspoň pre Kemala urobím to, aby na mňa viac nemyslel. Ach, Nihan, ach. Dá sa z lásky umrieť, Leila? Nie. Nedá sa. Ani blesk ťa nezabije.